Ahojte, vítam vás pri novom videu. Určite ste posledných pár hodín počúvali z médií o zajatí venezuelského prezidenta úradmi USA. Poďme si porozprávať viac o tom, kto to bol a prečo je to dôležitý cieľ. Keby sme chceli stručne povedať, o čom bude toto video, tak ide o kombináciu politiky, obvinení z drogovej trestnej činnosti, medzinárodného práva a o jednu z najvážnejších diplomatických kríz posledných rokov. Dnes si vysvetlíme, kto je Nicolás Maduro, prečo sa stal terčom americkej vlády a čo sa vlastne stalo, keď ho Spojené štáty zajali spolu s jeho manželkou. Nicolás Maduro je venezuelský prezident, ktorý vládol krajine od roku 2013. Predtým bol vodičom autobusu a neskôr diplomatom a ministrom zahraničia pod vládou bývalého prezidenta Huga Cháveza. Po Chávezovej smrti Maduro prevzal moc a za tie roky sa stal veľmi kontroverzným politikom. Jeho vláda bola často kritizovaná, doma aj v zahraničí, za autoritatívne praktiky, politické represie, ekonomický kolaps krajiny a humanitárnu krízu, ktorá prinútila milióny Venezuelčanov utiecť za hranice. Prečo má USA s Madurom problém? A USA tvrdia, že Maduro nebol len politický líder, ale že jeho režim úzko spolupracoval s rozsiahlými drogovými sieťami a zločineckými skupinami, ktoré pašovali obrovské množstvo kokainu do Spojených štátov. Podľa amerických federálnych činiteľov ide o narkoterorizmus, teda spojenie štátnej moci s medzinárodnými drogami a násilím. Tieto obvinenia nie sú nové. USA totiž Madura a jeho priaznivcov obviňovali z dlhoročného zapojenia do pašovania drog, manipulácie politického systému a prepojenia na zločinecké organizácie, ktoré dodávajú kokain na americký trh. V minulosti dokonca USA ponúkali odmenu až $50 miliónov komukoľvek, kto poskytne informácie vedúce k jeho zadržaniu. Čo Maduro podľa USA urobil? Podľa obvinení americkej justície bol Maduro spojený s veľkým pašovaním kokainu do USA, spoluprácou s ozbrojenými skupinami ako rôzne kartely, korupciou a zneužívaním štátnej moci na krytie nezákonných operácií a zbraňami, ktoré mali byť použité proti americkým záujmom, a to všetko vo veľkom meradle po mnoho rokov. Tieto obvinenia sú veľmi vážne. Hovoríme o trestných činoch, ktoré by sa bežne riešili v medzinárodnej justícii, keby nebolo hlbokej politickej a diplomatickej krízy medzi USA a Venezuelou. V januári 2026 prišla obrovská, náhle a nečakaná akcia Spojených štátov. Americké jednotky vtrhli vojensky do Venezuely a zadržali Nicolása Madura a jeho manželku Ciliu Flores priamo v Caracase. Následne ich previezli na americkú loď a odtiaľ do New Yorku, kde majú čeliť súdu. Podľa vyhlásení americkej vlády ide o to, aby Maduro a jeho manželka čelili spravodlivosti za obvinenia z drogovej trestnej činnosti a súvisiacich zločinov. Ďalším dôvodom je podľa USA snaha zamedziť pokračovaniu pašovania drog a ochrániť zdravie a bezpečnosť amerických občanov. Táto akcia nezostala bez odozvy. Niektoré krajiny vyjadrili podporu USA, iné ju ostro kritizovali. Napríklad Rusko požadovalo, aby USA Madura a jeho manželku prepustili a označilo akciu za nepriateľnú. Mexiko, Brazília a ďalšie štáty Latinskej Ameriky varovali pred nestabilitou a porušením medzinárodného práva. OSN a medzinárodní právnici upozorňujú, že zásah do suverénneho štátu bez mandátu OSN môže byť porušením medzinárodného práva. Toto je teda oveľa širšia otázka, než len trestné stíhanie, pretože sa dotýka suverenity štátu, medzinárodných pravidiel a budúcnosti Venezuely ako krajiny. Prečo je to dôležité? Tento prípad je unikátny z niekoľkých dôvodov. Maduro bol súčasný vodca štátu, nie obyčajný občan. USA použili vojenskú silu na zadržanie hlavy štátu zahraničnej krajiny. To vyvolalo otázky okolo medzinárodného práva, suverenity a rovnováhy síl vo svete. Tento krok môže zmeniť politickú situáciu vo Venezuele aj vzťahy medzi USA, Latinskou Amerikou a svetovými mocnosťami. Takže v skratke, Nicolás Maduro je dlhoročný líder Venezuely, ktorý je obvinený USA z rozsiahlej drogovej trestnej činnosti a zneužívania štátnej moci. USA ho aj s jeho manželkou Ciliou Flores zajali a previezli do New Yorku, kde im hrozí súd. Akcia šokovala svet. Niektorí ju vítajú ako krok k spravodlivosti, iní ju označujú za porušenie medzinárodného práva. Čo si o tom myslíš? Napíš mi to do komentára pod video. Ďakujem ti za zhliadnutie a nezabudni sa prihlásiť na odber môjho kanála a kliknúť na like.